Sevas a sme tu zás. Auto bolo predané a z nezistených dôvodov vrátené, pretože ako môžete vidieť, bude sa robiť len základné čistenie. Musím dokončiť Fabiu, potom budem striať Rakúsko. Čaute, idem z Bratislavy. Dneska som bol čistiť dve auta, základné čistenie, interiér, exteriér. Bohužiaľ som nemohol natáčať, pretože som nemal povolenie. Nie vždy sa to dá, ale aspoň ste mohli vidieť výsledok. Zákazníci spokojní, takže pomaličky idem domov, idem odpočívať. Čaute, zdravím vás u pokračovania videa. Sevas a sme tu zás. Dneska v takýchto bojových podmienkach zostanom, lebo nám prší. Máme tu na robotu jeden nový Volkswagen Golf 8 rady. 8, že? Yes. 8 rady. Auto bolo predané a z nezistených dôvodov vrátené predajcovi. A kontaktoval nás predajca s tým, že ho chce vyčistiť, pretože je za tú dobu užívania veľmi znečistené. Koberčeky sú už odstranené, tie budú nové. O čo sa nestaráme. Na sedačkách je imitácia Alcantary, takže to budeme čistiť. Boky budeme tepovať, povysávame a vyčistíme interiér, plasty. Stropnica je v poriadku, takže s tou sa zaoberať nebudeme. Ide hlavne o tú vizuálnu stránku, pretože ako môžete vidieť, toto sa dá zvládnuť za tuším, že pol roka. A zadok približne v takomto stave, okopané sedačky, klasika, keď máte deti. Dobre, tak ideme sa pustiť do práce. Kufor extra nič, takže môžeme pracovať. Takže na tú Alcantaru použijeme Polestar klasika od Chemie. Takže Polestar máme nariedený, handru máme prichystanú, pre istotu máme aj túto kevku, keby boli nejaké väčšie nečistoty. Ukážeme si to na tomto kúsku, ako vyčistíme túto časť. Takže handričku si zložíme a na handričku nastriekame Polestar. Nikde nestriekame na Alcantaru, snažíme sa ju vôbec premočiť a pohybmi v smere buď doprava, doľava alebo dole, hore nesmieme krúžiť. V žiadnom prípade nekrúžime po povrchu, by sa nám mohli začať vytvárať žmolky. Dôležité je len jemne prechádzať, pokiaľ by bola nejaká väčšia nečistota, ktorú momentálne na týchto sedadlách nevidím. Použijeme tú kevku, ale iba veľmi jemno. Rovnakým spôsobom nastriekame na kevku a takisto len v smere, v jednom smere alebo v druhom smere. Nikdy takto, ani takto. Nikdy. Úplne jemnúčko
Popretierame. V prípade, keby bola moc mokrá, že by bola až moc, tak ju vysávačom na mokré vysávanie prejdeme, nesmie zostať premočená. Alcantaru sme vyčistili, teraz musíme vytepovať látku na sedadlách, čo ale nám robí menší problém, pretože takisto ako nemôžeme pri čistení premočiť Alcantaru, alebo teda náhradu Alcantary originálnej, nesmieme ju premočiť, takže teraz si zakrieme časť, kde je Alcantara a budeme tepovať len látku na sedadlách. Takže zatiaľ takto nejako som si to zakryl. Vytepujem túto bočnicu, potom si zakriem aj vrch. Samozrejme spodok nechám tiež zakrytý. Teraz to robím kvôli tomu, aby sa mi jednoduchšie pracovalo, keď to budem natáčať. Takže idem robiť plasty. Brácho ten už ide domov, takže budem to musieť dorobiť sám. Takže ukážeme si, keď auto bude úplne hotové. Idem to dorobiť, začína sa dvíhať vietor. Sedadla vytopované, vyčistené. Alcantara je, alebo teda, akože Alcantara je suchá, zatiaľ nám vyschla. Zadné sedačky taktiež, podlahy takisto vytopované, stredová opierka tiež. A to bude asi na dneska všetko. Takže máme tu ďalší deň, ďalšie čistenie. Dneska budeme čistiť tohto Defendera. Ide o stáleho zákazníka. Bude sa robiť len základné čistenie. Môžeme sa pozrieť, ako to auto vyzerá znútra. A kde je Rakúsko? Kedy pôjdeme do Rakúska? Strihať na video. Jaj, to musíme dokončiť Fabiu. Potom budem strihať Rakúsko. Takže nič strašné. Úplne základné čistenie. Spravíme aj koberčeky. A vzadu samozrejme to isté. Kufor myslím, že ani nemusím ukazovať. Tam vlastne nič není. Je tam táto gumová podložka. Takže na tomto aute mám veľmi rád to, že tu nie sú koberce. Čo?
hotovo. Trvalo to zhruba asi 3 hodiny. Môžeme sa pozrieť, ako to vyzerá. Toto video ukončím trošku nezvyčajne, pretože nemal som natočený žiadny koniec, lebo videá, ktoré som zostrihal, boli aj staršie a vlastne nejak som neriešil koniec. Budúci týždeň by som chcel vydať video, kde budeme pokračovať vo Fabii. Na Fabii práce pokročili, videl som nejaké fotky z lakovania, takže myslím si, že to bude OK. Takže sa teším na to, ako bude vyzerať vo finálnej podobe. Ak sa ti tieto videá páčia, budem rád, ak dáš like, odber a zvonček, nech ti ďalšie už neujdu. A my sa teda vidíme budúci týždeň. Čaute.